Ahojte, aj ľudia, ktorí ste pozerali Farmu, aj ktorí ste ju nepozerali, tak chcem vám pripomenúť jeden moment a to bol deň, kedy som prehrala duel s Niky a vlastne ja som tedy mala v tú noc jeden sen a bola som v tom sne víťazkou, držala som pohár nad mojou hlavou a bola som veľmi šťastná a cítila som sa ako víťaz. A ja som si myslela vtedy, že ten duel vyhrám, ale keď som ho nevyhrala, tak som si uvedomila, že aha, ja som ho nevyhrala teraz, ale moje sny sa plnia a ja ten víťaz budem skôr či neskôr, ale ešte teraz neviem v čom. No a teraz sedím na nádhernej karibskej pláži na Kube, už som tu druhý mesiac, cítim sa naozaj úžasne, mám prácu svojich snov, zarábam peniažky, žijem môj sen, žijem ja svoj sen a chcem vám iba dodať sebavedomie v tom, že pokiaľ vám veci nevychádzajú teraz tak, ako si myslíte, tak ten správny čas príde. Stačí byť trpezlivý, veriť sám sebe a stále napredovať za tým, čo si prajeme.